pozrime sa. Pečenie je u mňa na prvom mieste. Rúž nesmiem, takže 10. Self-care, meditácia, áno. Dáme si na 2. Mohla som na 1. Craft, maľovanie, dáme si na 3. Maľovanie. Singing and dancing, áno. Zvykla som v kostole, obliekať v žiadnom prípade, dáme si 9. Čítanie patrí k môjmu odboru. Stretávanie sa s priateľmi. Somáš, bože. Alebo je to akože prsteň